Pohre číslo 8 nastúpi Bernard Hulin, opakujem, Bernard Hulin, pohre číslo 8. Ale
Thank you.
Buď! Thank you.
Thank you.
Poď. Fuck!
tom doma, hore ću znači. Come on.
Thank you.
Thank you.
Ne! Ne! Ja sa posarujem na prvičku voću. Thank you.
Thank you.
Číslo 8 nastupí Sadko Petráš, opakuje Sadko Petráš, dvore číslo 8. Come on!
Oh. I know it.
Oh,
Thank you.
Číslo 6 nastupí Krnáč Baranec, na dvore číslo 5 Tomáši Pálovič. Opakujem, Krnáč Baranec, dvore číslo 6, Tomáši Pálovič, dvore číslo 5. Thank you.
asi 8 taký nápis. Beha 5 metrov za základov, čo ja robím.
S tými čiarami posratými. No to nebaví proste. Thank you.
Thank you.
Hore číslo 7 nastupí Zalajka Horčí na centrálu hore Semančík Kýrkov. Počujem Zalajka Horčí, hore číslo 7 Semančík Kýrkov, centrálu hore.